Kameň, tehla, slama, drevo. Materiály, s ktorými pracuje ľudstvo, ako s najstaršími, od počiatku histórie až do polovice 19. storočia. Sú to najstaršie a najdlhšie používané stavebné materiály. Pracovalo sa s nimi výlučne až do počiatku priemyselnej revolúcie. Prečo? Bolo na to niekoľko dôvodov. Jeden z dôvodov je, že boli lokálne dostupné, že boli ľahko opracovateľné, že boli použiteľné takmer v surovom stave a pritom mali vynikajúcu konštrukčnú a statickú kapacitu. Určite poznáte rozprávku o troch prasiatkách. Prvé prasiatko si postavilo domček zo slamy, prišiel veľký vlk, odfúkol ten dom. Druhé prasiatko si postavilo domček z dreva, tá istá história. A tretie prasiatko si postavilo domček z tehál, prišiel vlk a nemal šancu. Je zaujímavé, že tento príbeh sa prvýkrát objavil v tlačenej podobe práve v polovici 19. storočia. Bolo to v roku 1840 a nádherne demonstruje, akou dramatickou premenou prešli stavebné materiály pri prechode tej manufaktúrnej alebo ručnej práce na industriálnu prácu. Čo sa stalo? Kameň bol nahradený betónom. Drevo bolo nahradené oceľom. Tá nepálená tehla bola nahradená pálenou. A slama, tá si to zlízla naplno, tá ostala niekde na periférii ako podstielka v kravinoch. Jeden materiál z týchto štyroch si však v priebehu celej histórie, a dovolím si tvrdiť, že dodnes, zachoval absolútne exkluzívne postavenie. A tým materiálom je drevo. Má niekoľko vlastností, ktoré naozaj ho vyniesli na Olymp a dovolím si tvrdiť, že je materiálom budúcnosti. Tá prvá vlastnosť je, že z takýchto maličkých semienok vyrastie 30-metrový strom bez problémov. Druhá vlastnosť je, že drevo je synonymom tzv. Troch re. To znamená, spotrebuj menej, znova to použi a recykluj. Drevná hmota má úžasnú kapacitu premieňať oxid uhličitý z ovzdušia a ukladať ho vo svojej hmote, čo je vynikajúca vec. Les, to znamená veľa stromov, tvoria prirodzené bioprostredie pre flóru, faunu a celý tento zázrak trvá 50 rokov. Trocha je problém, že my máme s tým problém, že to trvá 50 rokov. A tento parameter, že to trvalo 50 rokov, pravdepodobne vadil aj kapitánom priemyselnej revolúcii v Británii, v centre britského impéria, že keď sa rozhodli v polovici toho 19. storočia, keď priemyselná revolúcia bola na vrchole svojej vlny, že jednoducho drevo nebudú brať do úvahy. A nebolo to len kvôli tomu, že teda to trvalo dlho. Ten druhý parameter bol aj ten, že v roku 1840, keď bola publikovaná táto rozprávka o troch prasiatkách prvýkrát, tak zalesnenosť Británie bola na úrovni 5%. A to je teda na to, aby ste pracovali s drevom dosť málo. Pre porovnanie, aby ste mali takú predstavu, dnešné zalesnenie Slovenska je asi na úrovni 40%. Možno by bolo zaujímavé, keby som sa teraz otočil, odišiel z javiska a nechal vás tu takto, ako bez komentára. Čo by sa asi stalo? Tak asi by ste sa chvíľu začali ošívať, možno si kontrolovať mobilné telefóny a začali si šuškať, že kam zmizol alebo čo sa stalo. Skrátka taký ideálne laboratórium na to, aby vznikli prvé dohady a mýty a polopravdy a podobne o mojej osobe. Nezvládol to alebo dostal nejaký stage fright, ako tu bolo hovorené. Tak toto sa stalo drevu. Drevo zmizlo vlastne z toho javiska stavebného divadla. Malo úlohu v nejakých pomocných konštrukciách, vyrábal sa z neho nábytok, často sa používal ako pomocná konštrukcia pri výstavbe inými materiálmi. A takisto sa to stalo, táto situácia vytvorila ideálny priestor na to, aby sa o dreve začali rozprávať mýty.
dreva je málo, drevo je horlavé, z dreva sa nedá stavať nič viac, len zruby. Drevo nevydrží. A tak ďalej, a tak ďalej. Na to, aby sme sa troška teraz mentálne preniesli z tej doby priemyselnej revolúcie do súčasnosti, tak mám pripravený taký malý kvíz pre vás. Ten kvíz bude mať len jednu otázku a poprosím vás na tú otázku, ktorá bude znieť, je stavba na obrázku z dreva? Keď si myslíte, že je, tak prosím, zdvihnite ruku. Dobre? Môžeme, ideme do toho, dobre? Takže prvý obrázok. Je stavba na obrázku z dreva? Kto si myslí, že áno, nech zdvihne ruku. Povedal by som tak, že 15% si myslí, že je z dreva. Takže tí, čo si mysleli, že nie je z dreva, majú pravdu. Takže je to spálenej tehly. A nebude to také jednoduché. Ideme ďalej. Je táto stavba z dreva? Kto si myslí, že je, nech zdvihne ruku. To vyzerá na takých 95%. Takže mám pre vás zlú správu. Táto stavba je z ocele. A teraz posledná otázka, alebo posledný obrázok. Je táto stavba z dreva? Kto si myslí, nech zdvihne ruku. Tak to je výborné, výborné. To je tak 80%. A naozaj máte pravdu, je to stavba z dreva. Čo som chcel týmito obrázkami ukázať? Chcel som ukázať to, že keď sa opýtam teraz, že čo majú spoločné tieto stavby na obrázku, tak mi odpoviete, že sú fantázia. To si zaslúži potlesk. Skvelé. Ale tie stavby nie sú z takéhoto dreva, ako vidíte tam ten zrub. To nie sú stavby, ktoré sú robené z dreva, ktoré sa vytnú ako ten surový tvar z lesa, ošúpu sa, ohobľujú a takéto sa donesú a postaví sa z nich takáto stavba. Ale tie domy, ktoré ste videli na tom predchádzajúcom obrázku, sú postavené z materiálov, ktoré pracujú s drevnou hmotou o mnoho efektívnejšie. Zjednodušene sa dá povedať, že pracujú s drevom, ktoré je buď štiepané, alebo sú to dosky, alebo sú to dýhy, rôznym spôsobom lepené a lisované konštrukčné prvky, ktoré majú dve zásadné výhody. Prvá je, že veľmi šetrne narábajú s tou drevnou hmotou a druhá, že majú násobne, dovolil by som si povedať, 10-násobne a viac, lepšie statické a konštrukčné vlastnosti ako obyčajný kmeň stromu. Možno sa celý čas pýtate, že prečo staviam domy z dreva ja a že prečo teda som tu. Tak to je veľmi dobrá otázka a pýtam sa ju často aj ja sám, lebo tá reflexia je veľmi dôležitá. V roku 2008, keď som sa pozeral na tieto fotografie krásne našich stavieb, ktoré sme robili, tak som videl slávu, peniaze, kariéru. Hovorí sa, že medzi architektami, že keď niečo nestihnete do 40-ky, tak potom už ako je to bez šance. Tak ja som v roku 2008 mal ešte nejaký ten rôčik rezervu a hovoril som si, že wow, že to bude ako že paráda, že tá kariéra, že to už pôjde len hore. A potom prišiel rok 2009 a ja som v ateliéri zhasol svetlo. A to z jednoduchého dôvodu. Ako si dobre pamätáte, prišla finančná kríza a my sme rok nemali v ateliéri čo robiť. V roku 2009 som mohol zapnúť takúto malú lampu v ateliéri. V roku 2010 som absolvoval také nenápadné školenie o pasívnych domoch. A aby som vás nezaťažoval tým, že čo je pasívny dom, ale treba povedať, že tá skratka znamená environmentálne zodpovedná a energeticky efektívna architektúra. Takže toto školenie som absolvoval. A nebola náhoda, že súčasťou tohoto poznania bolo to, že drevo ako konštrukčný materiál má aj v tomto kontexte tento environmentálne zodpovednej a energeticky efektívnej architektúry absolútne exkluzívne miesto. Práve zo všetkých, kvôli tým všetkým dôvodom, o ktorých som hovoril doteraz. A preto pri prvej možnej príležitosti
som si trúfol vyskúšať, že čo to teda znamená v praxi, tá teória, tak som videl prvýkrát, ako prišla stavba na kamióne, ako to všetko vlastne rýchlo ide, ako je to presné, ako je to staticky sebavedomé, aké zázraky sa dajú s týmto materiálom robiť. A predovšetkým, ako v porovnaní s inými druhmi výstavby, ako môžem voči klientovi garantovať a kontrolovať náklady, ktoré idú do takéhoto druhu stavby. Keď absolvujete takúto skúsenosť, tak potom sa na tie mýty pozeráte úplne iným spôsobom. Napríklad, že drevo je horľavé. Tak áno, drevo horí. To je ako objektívny fakt. Ale ako horí? Horí tak, že keď máte hrubý trám, tak sa vytvorí po určitom časne nám taká krusta, taká ohrená časť, ktorá už potom hlbšie ako 2-3 cm do toho nosníka nejde. Je samozhášavá a stavba stále stojí. Demonštruje to aj tento obrázok. Samozrejme, že dnes takto nestaviame. Ale je treba povedať, že zatiaľ, čo oceľ pri 300 stupňoch a 10-minútovom požiari kolabuje, drevo si stále drží ešte svoj statický parameter. Dnes posudzujeme stavby nie na základe toho, či sú horľavé tie materiály, ale ako dlho dokážu odolávať požiaru. A to je obrovský rozdiel. Aj z tohto dôvodu dnes už rozprávame o stavbách, ktoré idú v tzv. Eiffel efekte do mrakodrapov. A nie sú to žiadne sci-fi príhody. Týmy univerzít od britskej Kolumbie v Kanade až po Európu pripravujú a stávajú stavby, ktoré sú nad úrovňou 50 metrov vysoko. Kúsok od nás vo Viedni sa stavia tzv. Hoho House, Holzhochhaus, ktorý bude mať v čase svojho dokončenia v roku 2019 84 metrov a bude najvyššou stavbou z dreva na svete. Tuto je jeden mýtus, z ktorého nemám dobrý pocit, pretože sa veľmi blíži pravde, a to je, že dreva je málo. Tak dreva je málo vtedy, keď budeme hospodáriť tak, ako hovorí správa Rok v našich lesoch, keď uznáme a zoberieme za svoje, že niekoľko miliónov stromov spálime v biospalovniach, že milión stromov zmizne z lesa, nevedno kam. A pritom vieme, že každý odrezaný kmeň má svoje tzv. Označenie ako rodné číslo. Mali by sme vedieť identifikovať ten strom, odkiaľ je, prečo bol vypílený a tak ďalej. Niečo podobné, ako keď vás chytia s vianočným stromčekom. To je to isté. Tam tá represia funguje, tuto nejak nefunguje. A pritom Slovensko má absolútne výnimočné postavenie, pretože ročný prírastok drevnej hmoty na Slovensku je 2,5 stromu na obyvateľa. To znamená, vyše 12 miliónov stromov štatisticky narastie ročne na Slovensku, čo je oproti priemeru v Európskej únii, kde je len jeden strom na obyvateľa, je to 500 miliónov stromov. Takže my máme dobré podmienky na to, aby sme mohli z dreva stavať, len musíme lepšie hospodáriť. Viete, koľko stavieb z dreva sa postavilo minulý rok na Slovensku? 700. Viete, koľko dreva treba na jeden dom? Od 50 do 80 metrov kubických, 50 až 80 stromov. To znamená, že len zo stromov, ktoré zmiznú z našich lesov, z toho milióna stromov, by sa dalo postaviť 10 tisíc domov. Ako by ten update tej rozprávky o troch prasiatkách vyzeral dnes? Tak je to také troška komplikované. Vlkov je málo. Slama tá má nejakú zlú povesť. S drevom, to sme si povedali teraz. No a tehla, oceľ, betón, sklo a podobné materiály nám robia problémy, pretože pri ich výrobe máme obrovskú CO2 stopu, máme problémy s recykláciou, s búraním a tak ďalej. Čiže rozprávku by som ako v tomto sužete ako nevedel povedať, to je skôr taká existencionálna dráma. Ale pokúsim sa nájsť taký pozitívny koniec tohoto. Takže mohlo by to vyzerať napríklad takto, že prvé dve prasiatka založili spolu firmu a stávajú
z dreva a zo slamy. Drevo je použité ako statický materiál, slama ako izolácia. Tiež to nie je žiadne sci-fi, sú to materiály, ktoré rastú, sa obnovujú, majú negatívnu CO2 stopu. A napríklad môj priateľ Stuart Blower z ateliéru Make Architects z Londýna postavili v Nottinghame nádherné krídlo pre lekársku fakultu práve touto technológiou. Fantastické. Čo sa stalo s tretím prasiatkom? Tretie prasiatko bolo chvíľu smutné, pretože sa dostalo von z tej partie a tak malo ten existenciálny problém, tak ako rozmýšľalo, že čo so svojím životom. A myslelo na to, že teda znížiť spotrebu, znova používať, recyklovať a tak ďalej, ale uvedomilo si, že aj keby to spoločenstvo všetkých prasiatok takto fungovalo na tej farme, tak raz dojdu do situácie, keď sa tam vyskytne jeden limit, s ktorým sa nebude dať s týmito trikrát re pracovať. A to je priestor. A preto sa rozlúčilo so svojimi kamarátmi a vydalo sa hľadať miesto, kde by mohol ten príbeh pokračovať. Dovidenia na Marse, priatelia.